Stalo sa už každoročným zvykom, že v závere decembra sa holíckí dôchodcovia stretávajú na spoločnej rozlúčke so starým rokom. Stalo sa tak aj v poslednú decembrovú nedeľu, kedy sa na tomto tradičnom podujatí opäť zišli v klube seniorov. Pozvanie mestskej organizácie Jednoty dôchodcov na silvestrovské posedenie prijalo aj niekoľko známych hostí. Po príhovore Viery Mikulášikovej odovzdal prítomným pár milých slov a novoročné želania i primátor a po ňom tiež prednostka okresného úradu, ktorá je rovnako dlhoročnou podporovateľkou holíckych seniorov. Oficiálnu časť vystriedala voľná zábava. Do tanca i k dobrej nálade prišiel hrať a spievať Marián Mikuš. K spríjemneniu programu prispela neodmysliteľná tombola s množstvom vecných cien. Holíckym seniorom zaželajme mnoho takýchto príjemných podujatí, aby ich počas celého roka sprevádzali dni plné zdravia, pohody a radosti. Každé žinko, budeme si dobře žiť.